Milí priatelia, bratia a sestry, pre dnešné zamyslenie nad slovom Božím som vybral slova zapísané v liste Židom v kapitole 11, veršoch 1 a 27, kde čítame. Veriť Bohu znamená spoľahnúť sa na to, čo dúfame, a byť si istý tým, čo nevidíme. Mojžiš veril a preto vyšiel z Egypta a nedal sa zastrašiť kráľovským hnevom. Zostal pevný, ako by videl neviditeľného. Amen. Veriť v niečo neviditeľné je paradox a preto je aj kresťanská viera paradoxom. No paradoxom príjemným, lebo žijeme z viery a nie z toho, čo vidíme. A veriť znamená spoľahnúť sa na to, v čo dúfame, na čo sa pozeráme svojim srdcom, svojim duchovným zrákom. A veriť Bohu znamená spoľahnúť sa na to, v čo dúfame, a byť si istý tým, čo nevidíme. Viera nepočíta s faktami a argumentmi, ktoré sú evidentne viditeľné. Viera vidí za oponu panorámy dejstva, ktoré sa odvíja pred publikom, ktoré má upriamené oči na to, čo sa práve deje, čo sa dá zafixovať do času a priestoru. Na javisku sa divákom predstavuje jeden a ten istý obraz. Vidia tie same súvislosti. Kto však vie, čo sa stalo, čo dalo podnet k činom, ktoré vidíme? Kto pozná príčinu tragiky vojen? Kto pozná dôvod hladu a biedy v púšťach Afriky? Kto vypátra tajomstvo silných vetrov, monzúnov a nivočiacich povodní? Kto vidí dôvod dnešnej pandémie vo svete? Človek vidí to, čo je pred očami. Vidí rásť silu rôznych živlov. Vidí prichádzať radosti i bolesti, život i smrť. Samé fakty. Nikoho nenapadlo a nenapadne popierať ich. Lenže fakty a argumenty nie sú všetko. Nie sú celý život. Sú len prejavom života. Sú dôsledkom príčina podmienok. Za oponou javiska, na ktorom sa toto všetko deje, je príčina, je začiatok vecí, ktoré sa pred nami ukazujú v ich rôznych podobách a javoch. A práve viera je to oko, ktoré vidí za oponu a tak môže posudzovať a konať inak ako tí, ktorí za oponu nevidia. Chcete fakty a argumenty? Pred bezbranným zástupom utekajúcich otrokov z Egypta, pred ženami s ich deťmi a starostiami o kuchyňu, pred starcami potrebujúcich oddych a pohodlie, pred mužmi zvyknutých na ťažkú prácu, ale nie na narábanie zbraňami, pred masou, ktorá sa dovtedy triasla pri pohľade na švihajúci bič otrokárov, leskne sa hladina mora. A za nimi vozy a kone. A po zuby ozbrojení bojovníci so zlovestným pokrikom víťazov. Kam utiecť? Kam sa skryť? To boli predsa fakty. Môže ich niekto poprieť? Môže ich niekto vyvrátiť? Viera nepopiera fakty. Viera vidí ponad dne, ide vpred, napriek vecným argumentom. Lebo vie, že nad faktami, ktoré vidí, bdie a koná Boh v záujme človeka. Vďaka Božej moci a pomoci mohol izraelský ľud vo viere utekať pod Mojžišovým vedením z egyptského zajatia.
Mohli si v duchu hovoriť, kdeže si strach z Červeného mora? Čože mi môže egyptský kráľ? A tak vo viere vstupujú na dno mora. Obracajú sa nepriateľovi chrbtom, lebo tam vpredu je ohnivý stĺp, tam treba ísť. To je svätá pevnosť viery, ktorá sa prejavuje, keď Boh vyzýva ísť. Aj Abraham, veľký muž viery, tak kráčal. Fakty, ktoré videl, ktoré mal k dispozícii, boli zúfalo bezútešné. Aj menej skúsený muž, ako Abraham, by videl, že prehráva, že stratil všetky vyhliadky a boj treba vzdať. A tu len viera môže odpovedať na otázku, ktorá hľadá fakty tam, kde nie je odpovede, kde kapituluje každé špekulovanie, každá vykonštruovaná zásada. Viera v Boha vidí fakty. Ale nielen fakty. To len človek bez viery vidí len fakty. A pretože viera v Boha vidí ponad fakty, vidí na dne, vidí ďalej. A takouto vierou sa utvrdil aj Mojžiš. Preto vládal uniesť ťarchu reptajúceho ľudu na púšti, ktorý sa stal slobodným národom. A to tým, že očami viery videl to, čo iným nebolo dané. Videl neviditeľného Boha. Videl niečo obdivhodnejšie, ako veľkosťou hrôzu vzbudzujúce pyramídy. Viac ako skvelé paláce pri Nile. Viac ako mastné hrnce v Egypte. A viac ako namahavú 40-ročnú cestu púšťou do Kanánu. A preto, že Bohu dôveroval, očami viery videl to, čo iní nevideli. Za všetkým viditeľným videl i neviditeľné. Za otroctvom v Egypte videl slobodu Božích detí. Za Červeným morom videl palmy v Elime. Za púšťou videl tiché vody v údoliach zasľúbenej zeme. Preto mohol zostať pevný. Mohol sa utvrdiť. Lebo len ten, komu Boh dá milosť vidieť neviditeľné, len ten stojí pevne. Len ten, kto počúva, prijíma mocné slovo živého Boha a dielo vykúpenia v jeho synovi, Ježišovi Kristovi, môže vidieť a očakávať neviditeľnú radostnú budúcnosť, radostnú večnosť. Aj my potrebujeme byť takými, aby sme ako strážca na hradbách, ktorý sa pozerá k Božiemu ránu, ktoré už tuší a vidí prichádzať. Z toho prúdi tá svätá pevnosť živej viery v Boha, ktorú všetci potrebujeme teraz i po všetky dni, ktoré ešte prídu. Amen. Svätý Bože, Hospodine, túžime potom, aby Tvoja milosť bola viditeľná v našich životoch. A tá tam bude, ak je v našom srdci živá viera v Pána Ježiša Krista. A tak ťa prosíme, pomáhaj nám mať takúto vieru, ktorá všetko unesie, všetko prenesie. Vieru, ktorá sa spolieha na Teba a ktorá môže očakávať i život v radostnej večnosti. Amen. Sam.
odvečný.